się za nim otocza. Skusza wszystko, żeby zasnęła. Môžem sa ťa niečo opýtať? Prosím ťa. Prečo si zavolal na rande práve mňa? Lebo sa poznáme. To je všetko? Nič viac? Si pekná. Ďakujem. Ja by som ťa skôr pozval, keby som skôr vyhral. Ale až teraz sa mi podarilo vyhrať, no. A inak gratulujem. Ďakujem. Vidím, že ti na tom víťazstve veľmi záleží. Oj, hej, hej. Však som trénoval celý rok, že by som to dokázal. No, každý deň zabehnem 20 kilometrov a zrobím 100 klíkov denne aj brúšakov. Tak to ťa obdivujem. Díky. Ja sa neviem donútiť. Skúšal som behať, ale veľmi ma to nebaví. Vieš, ja som skôr na také loptové hry, napríklad volejbal. Lidka, sadneš si k nám? Nie, ďakujem. Ja som prišla na iné rande.